Na cesto potrebujeme 200 g hladkej múky, 120 ml mlieka, nejakých 120 až 130 g praškového cukru, ale cukor si vlastne môžete pridať podľa chuti, pretože pridám tam ešte aj trošku kaká, aj trošku tvarohu, takže ak sa vám to bude zdať malo sladké, kľudne si pridajte sami. No a pridám ešte 120 ml oleja. Pridám ešte aj 2 vajíčka. Pridám 4 čajové lyžičky kypriaceho prášku. Celý tam môžete dať aj vanilkový cukor. Túto hmotu si zatiaľ jemne vyšľaháme a potom tam pridáme ešte kakao a tvarok. Do cesta pridám tak 1,5 lyžice kaká a opäť si to premiešam. Ak sa vám zdá cesto veľmi tuhé, môžete pridať trošku vody. No a teraz si tam vlastne pridám ešte aj tvaroh. Ja mám tento 230 gramový, takže dám ho tam celý, pretože pôvodne som tam chcela dať len 200 gramov, ale tak zase čo s tými 30 gramami, to zase nie je až tak veľa, že by nemohlo to tam ísť. Ale nedám ho tam naraz, pretože ten tvaroh je pomerne tuhý, tak aby sa mi to ľahšie mixovalo, tak ho tam pridám postupne. Takže keď máme cesto vyšľahané, vyzerá asi takto a už si ho len nalejeme do predom formy vymastenej buď maslom alebo olejom a vysypanou múkou. A ešte neviem, či som na začiatku povedala, že keď nemáte radi tvaroh, tak kľudne ho môžete z tohto cesta vynechať. No a piesť to budem na nejakých 160-70 stupňoch, niečo cez 20 minút. Ale ako som spomínala aj v minulom videu, či koláč je upečený, zistíte tak, že niekde do stredu pichnete napríklad špajdlo a keď ju vyberiete čistú, že už na nej nebude prichytené cesto, vtedy je koláčik upečený. Koláčik pečie, ja som si dala do vodného kúpeľa smotanu na šľahanie, ja mám 200 g, to úplne bude stačiť, do ktorej potom pridám postupne 100 g horkej kvalitnej čokolády, aspoň 50%, ktorá sa tam rozpustí. Takže ja si nechám túto smotanu najprv jemne prevrieť. Tak keď už mám tú smotanu horúcu, už je tesne pred vretím, začnem tam pomaly pridávať nalámanú čokoládu. Čokoládku samozrejme nezabudnite aspoň občas premiešať, aby vám neprihorela. Keď sa nám už čokoládka rozpustila a smotana má takúto peknú farbu, dám ju na bok, nech trošku vychladne aspoň na takú izbovú teplotu a potom tú smotanu klasicky vyšľaháme na šľahačku. Šľahačka trošku vychladla, takže môžeme ju klasicky vymixovať. Takže takto nejak vyzerá hotový koláčik. Ja vám prajem dobrú chuť a ak sa vám video páčilo, dajte like, ak ešte neodoberáte môj kanál, kľudne sa prihláste na odber. Ak máte takéto čokoládové zákusky radi, tak mi napíšte v komentároch. Tiež sa môžete pozrieť na môj blog Aska, všetky potrebné linky nájdete dole pod videom. To je na dnes odo mňa všetko, majte sa!